Čaute páčovia, to je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry Sword of Video Game. Už dávno nebola žiadna časť z tejto hry, pretože som chcel dotočiť GTAčko, ale teraz sa už môžeme naplno sústrediť na túto hru a na ďalšiu hru, ktorú točím. Takže, neviem ani kde som skončil a trošku mi to laguje, čo ma trošku irituje. Počkaj, toto sme si splnili, že? Hej, to sme si splnili. Inak prepáčte, ak je zvuk hrozný, ale dal som to trošku hlasnejšie, lenže vtedy mi mikrofón tak, viete, už som to raz vysvetľoval, tak neviem čo s tým, takže radšej slabšie ako, no, snáď to bude dobre. Počkaj, aha, sen máme ísť, ale ja niekoho počujem, ja po skle chodím, kurník, jak sa vyliečím. Aha, trojka, vylieca, áno. Koľko sa tam po skle chodím, ja že kto tu je? No toto. Čo je, nič tam nevidím, jak si to otvoril? Videli ste to? Však som nič nevidel, žiadne číslo. No ty si dobrý trulo, nevie otvárať dvere, to jak ťa učili doma, ty kokso. OK, tak sme tu zase. Počkajte, sme svrbí ucho, dobre. Ty to už otvor normálne, dúfam, že to otvorí normálne. Dva, videl som, ale aj tak to zle otvoril. Kokso, ty si dobrý trulo, hulo, mulo. Tak, rozbito. Kurín, čo to seká dneska? Tak, rozbito krásne. Tak sa mi to ľúbi. Dobre, dobre, že hento. Si sa učil za tú dobu, čo som ja bol v GTAčku. Pretože keby si to dneska nevedel, tak ja neviem, kde by sme skončili. Mŕtvola prehľadať, nič. Žiadnu peňaženku ty nemáš. Ty si dobrý, fuj, to jak skončil. To na neho toto padlo, alebo ako? No fuj, hnus. Dobre, tu máme čo? Kurník, mohli by dať nejaký ten reflektor na hlavu, viete, čo sa to nosí. A tu máme kontrolný bod, takže tu sa asi niečo stane. Kurník, ja viem, toto viem, čo sa stane. Aj. Niektých zastavení nepriateľ, čo? Presuň nejaký ťažký predmet pred dvere s stisknutím jednotky, keď stojíš blízko objektu. Dobre, a rýchlo, toto musí vyjsť. Pančovia, rýchlo to odblokuj, či zablokuj, rob volačo už. Nemôžem za to, a ja som sa tu objavil ako rožok v mrazničke. A ideme ďalej, tu máme puclík, dobre, už som v bezpečí snaď. No ty zhebneš, neboj sa, ty zhebneš. Takže vypočujeme si pásku. No bohužiaľ, no nedokázali sme ho zachrániť. Tak to lepšie? Neviem, asi to nechám zapnuté. Pekná sviečka. Myslím si, že viem, kto je ten Sing. Kto ste videli Soul dvojke? Dvojke to bolo, tuším. Jednotke? Neviem. Asi dvojke to bolo. Nie, do prtic. Jednotke, dvojke to bolo. Alebo neviem, asi tak nejak. Tam bol ten Číňan, tuším. A to bol ten Sing. Jeho zabili, no. A to sa tu bude potom ešte ďalej riešiť, to sa pamätám. Kurník! Že tá jeho matka tu bude a ona by bude nadávať za to, že za nás zomrel ten jej syn. No dobrá, ale to až volá kedy, no kedy, a teraz sa musíme postarať o tohto, ktorý má tu štve teraz. Je mi najviem, čo je toto. Ojojoj, musíme nájsť kód. Kódik musíme nájsť. Rýchlo mi to tu. Poistka, jojojoj, poistku, hej, nie, kódik, poistku. Rýchlo. Nie, čo, však mám poistku. What? To čo je? No tak toto je fail. Toto nedáme na prvýkrát. Hľadaj. Telky, same telky. To nakradli z GTAčka, tam čo ľudia po meste brali tie telky, tak to sa ďalajú. Mám poistku, však som ju zobral. No, hurá. A teraz čo? Jaj, píska mi to tu, prepáčte, musím to dať trošku slabšie, lebo ono mi to tu bude za ten hlasitý zvuk. Dobre. Aha, 5, 7, 9, rýchlo, 5, 7, 9, rýchlo, odomky na jí, čo robíš? 5, 7, 9, 5, 7, 9, 5, 7, 9, 5, 7, 9,
Jo, akurát, paráda, fuch, nevybuchli sme, koľko? 12 sekúnd, 16, či, áno, 12 sekúnd, 16 stotín. Tak sa vráť, kľúč od operačnej sály, bereme. Ojoj, akurát došiel. Či, šibe mi. Kurník, nerob mikrofón. Sakra, štve ma to, neviem to inak opraviť. Ojoj, niekde sme sa prebudili, zrušili vysielanie. To je asi STV 2 o 3 ráno, pretože v noci alebo tak skoro ráno nevysiela. Neviem, aký je úkol, som si nestiel prečítať, nevadí. Ešte nenapíše mi to, nenapíše. Kurník, zle počujem. Sa idem strihať, tento týždeň sa idem strihať, pretože tieto vlasy sú už také dlhé. Zachránil mi život. Toto sú slová Amandy Youngové, jedinej preživšej osoby, skladačkového vraha, vyrčené včera ráno pri tiskovej konferencii na schodoch pred radnicou. Policajný mlúči Jankovú zrazil, aby neodhalila príliš mnoho z prípadu, ale nechali ju hovoriť o tom, ako sa cítila v tej ťažkej chvíli. Zaujímavé noviny. Ďalšie. Až doteraz nenechal skladačkový vrah nikoho nažive. Amanda Youngová je teda prvá a jediná preživšia osoba. Obeť skladačkového vraha. Podrobnosti o Youngovej sa chystajú, ale musí ešte učiniť výpoveď týkajúce sa jejho chytenia. Jojojoj. Čiže Amanda, to je vlastne tuto to prezlečené prasiatko. Kto ste videli film, tak proste viete veľa. Proste táto hra hlboko súvisí, no hlboko neviem, ale proste súvisí s filmom. Napríklad toto je tá Amanda. Ty špina, čo za teba musím čo zachraňovať, ty špina. Konečne to buchol. Po tých 5 úderoch alebo po koľkých. Tvoj život. Ktokoliv, pomozte! Ktokoliv! Už sa blížim. Fuj, ale to je hnus. Hnusné tieto plášte, či čo to je duchný, alebo ja neviem, čo to tam je. Fuj. Hnusné napixelovaná. Jasné, neboj sa. Pomená, že Jigsawka. Amanda, I wanna play the game. Vidíš, jak drogovala. Teraz musí za to píkať. To sú jaké vzdychy. No ako inak, čo iné by nám mohlo pripraviť zlé, namiešané, no, viete čo. Žiť alebo zomrieť, am. To je skrátka pre Amandu, am. Am. Okej, no a ideme miešať, na toto sa musíme sústrediť, takže. Dáme si protijed. Čiže to je červené. Aha, dobre. Dobre, to je dobre. Teraz pôjde jed. Ono sa to vždy točí do tých príslušných strán. Teraz pôjde protijed. Toto inak zle hento nadabovali, toto hovorí po rusky, ak počujete teda. Počkajte, teraz pôjde jed. Bože, chvátiť, co ma dajo. Aha. Dobre, dobre. Ticho tam. Vidíte, ona vie po anglicky aj po rusky dokonca. Ticho tam, sústredím sa. Počkajte, teraz poje. Protijed. Ale, ps, buď ticho. Tak, namiešame to, krásne, teraz pôjde jed, opäť. No, rýchlo, nemôže to ísť rýchlejšie, po kvapôčke to tam ide. Protijed, ona už má namiešaný drink, môže piť, slopať. Tak ešte ja. Ale, pš, neviem, jak sa povie po rusky, ticho buď. Buď tišená. Som zabudol, je ruské slovička, však to som sa pred rokom učil už. Je zase? To si robíš srandu. Ale ticho, prosím, prosím, buď ticho. Dobre, teraz pôjde. Hasta la vista, či čo si ti všetla. Teraz pôjde protijed. Teraz pôjde jed. Ticho tam. Dáme protijed zas. Tak,
Teraz to dáva po dvoch dávkach. Nevzdychaj tam a pozeraj sa, uč sa, toto sa ti raz možno zíde. Keď náhodou zlyhám, sa je to zíde. Neviem, čo tam hovoríš, takže nemôžem ti povedať. No dobre, jed. Dobre. Dobre, dobre. A to je nuda. Tak, ty už máš namiešaný drink, ešte ja. No, jo, dali sme to. Zatlieskame si. Injekcie preč. Keď som bol malý, tak sa ma jedna tetára spýtala, že kde idem. A ja, že idem. Idem doktorovi, chce mi dať infekciu. Ja? Ja? Všetci ma, mňa obvinujete, to čo má byť? Look, we have to play by his rules. I saw him. Presne. I saw him. Who is he? What did he look? Čak bol v telke, nevidel si ho, to slepú hento. A neviem, jak to myslel. Čo na mňa nadávaš? Ja som ťa zachránil a ona bude ešte na mňa nadávať. Teraz ťa tak zbuchám, jak nepoviem čo, lebo to by bolo hrozné. Tak. Dobre, musíme byť careful. I have a feeling this entire asylum is trapped. Play by the rules and we both might make it. Čak jasné, na každom rohu namontovaný televízor z 80-tych rokov. That's why he brought me back here and with a fucking cop no less. Just be sure. Čiže ona spravila test, ona ho spravila. A pohoršila sa zase tu. Ty, čo si na mňa mala? Čo si na mňa hubovala? Čo? Čo si na mňa? Ty si naser. Tu máš. Tu máš. Aha, grcáš alebo čo robíš? Tam máš. Tak. Tak. Tu máš. Ak budeš mať niečo proti mne, tak ti dám... Uvidíš koľko ešte. Tak. Striekačka, ešte nepotrebujeme sa oživiť. Aha, tu je kto? Oh, roza. Jaj, blbý mikrofon, musím to na budúce stišiť, alebo ja neviem čo. Čo čumíš? Čo čumíš? Čo čumíš, nevieš chodiť? Tu máme čo? Fuj, paste šelijaké. Šelijaké z gerby. A tu máme šaša. Šaša jaša. Pracovný stôl, nič. Čo toto je? Nájdi tajomstvo ukryté v suteréne. Dobre. Tvoja druhá obeť. Jaj, toto viem, čo bude. To je hrôza. Počúvaj! Čo? Nepočul som ťa. Treba prevychovať toto. Neboj sa, nájdem. Ešte si s ním aj pivečko dám. Dobre, ideme na to. Zachraň Jenningse Fostera. Fostera. I don't even know. Tak ideme ďalej. Amanda, kde si? Čo sa vlečeš? Ty. Čo? Jaké vole? Ja som človek, ja nie som vol. Vol? Čo? Tam máš. To. Prevychovať treba, ako ja by som... V reálnom živote by som ženu neodral, ale tuto treba. Tuto treba, lebo to je hrôza s ňou. Čo je tu? Caution. Tu bol nejaký dokumentík. Chcem si ho prečítať. Tu. Netuším, kde ste zohnali tento kotol, ale nikdy nehreje tak, ako by mal. Tesnenie nevydrží tak veľký tlak pre toľko radiátorov. Používame ho naďalej, ale bol nám ho čert dlžený. Ray Whitkins, hlavný správca. Dobre, takže asi sa poškodil kotol, ktorý my budeme musieť asi opraviť. Ej, zase som sa zlakol. Help me! Dobre. Do you think the man you killed in the last round, the same way?
Toto je taká hnusná hra toto. Nie ako celková ne, ale táto čo bez týmto, to neznášam. Dobre, už sa blížim. Inak ak ste zvedaví, že čo pijem, tak pijem mlieko. Len nechcem ukazovať kartón. Hej! No vidíš, hovorím jej, vleče sa, potom takto dopadne. No prasiatko ju chytilo, to bude zabíjačka. No. Ja, ten, no, celé sa to dokázalo. Zase sme sám, forever alone. No ja to môžem toto. Tak toto prehľadáme krásne. Tu máme čo, telky, iné myši, jak som sa zlakol tých myší. Aj tohto som sa zlakol, normálne mi zimomriavky prešli. No bohužiaľ som ti nepomohol, no. Tu máme čo? Friend or enemy. To otáznik. Priateľ alebo nepriateľ. Hadanka na celý život. Že zomrieť alebo žiť. Dobre, tak tu by som ukončil ďalší diel z tejto hry. Pokiaľ sa vám páčil, tak zanechajte like, napíšte nejaký komentárik, poprípade zdieľajte a pokiaľ si tu nový alebo nová, tak zanechaj odber alebo no, klikni na odber a pridaj sa k fančom. Uvidíme sa na budúce, dovtedy sa majte, ahoj!